Tak myslím, že sme mali dobrú prvú tretinu, potom Slovan trošku zareagoval, trošku zmenil štýl hry. V tej druhej tretine, hlavne na začiatku, to bolo také divoké. Tam bolo pár prečíslení takých, ktoré moc nechceme vidieť. No a dá sa povedať, že potom mal Slovan trošku viacej návrh v tých dvoch tretinách, ale dal aj, dá sa povedať, že ten víťazný gól, ktorý vyzeral, že bude víťazný. Tam sme to trošku podcenili na tom buli, tam sme si nerozobrali tie pozície, ako máme, oni to dali, ale potom ten šťastný záver. Podarilo sa vyrovnať a v predĺžení sme to uchmatli my, takže prvé víťazstvo proti Slovanu túto sezónu, takže sme veľmi radi za to. Pri obidvoch góloch v podstate bol Miro Mucha, pri obidvoch pred branou, v tom prvom tam dobre slonil asi, tak to si to ako tréneri predstavili. Áno, tak on už pár týchto cvôn urobil dobrých, vlastne aj minulý zápas, keď sme hrali a dali sme tam gól. Čiže on sa tam vie hýbať a naozaj to tam odvedol veľmi dobre a sme radi, že znova sa to potvrdilo, že to tam vie. Jedno, že play-off rozhoduje defenzíva je práve týchto posledných 5 zápasov v základnej časti už aj taký si pre tých chalanov, aby to hrali z tej pozornej obrany. Tak áno, ale tak samozrejme my sme mužstvo, ktoré chce hrať ofenzívne a treba povedať ešte, treba pochváliť aj Romana Rychlíka, lebo ten tam ozaj pochytal veľké veci, veľké zákroky. Čiže áno, máme ešte čas na to, aby sme sa pripravili. Ťažko sa nám presadzovalo cez tých veľkých obrancov supera. Kivia v bráne znova to zatiahol. Je to taký špecialista na nás, dá sa povedať. Ale sme radi, že nakoniec to dobre dopadlo.